Možno by sa dalo s vami súhlasiť, keby tu nebolo Rakúsko, teda neutrálny štát v našej blízkosti, kde sa, prepáčte, ale necítim o nič menej bezpečne ako u nás, možno práve naopak. Rakúsko je neutrálny štát, na druhej strane tá rakúska neutralita už tiež nie je tá, ktorá bola počas studenej vojny napríklad. Rakúsko je veľmi silno angažované napríklad v operáciách Európskej únie na Balkáne. Rakúsko je jeden z najdôležitejších prispievateľov tých vojenských operácií práve na Balkáne a v tomto zdieľame absolútne rovnaké názory s našimi rakúskymi alebo českými, maďarskými a bulharskými, rumúnskymi priateľmi a spojencami, že práve stabilizácia tej juhovýchodnej Európy je pre nás absolútne kľúčová a žiaľ je to biznis, ktorý zatiaľ nie je ukončený a veľmi ťažko predvídateľný, či bude o niekoľko rokov a či o 10 ročie Balkán bude úplne stabilizovaný. Tieto štáty práve musia spraviť všetko preto, aby Balkán bol stabilizovaný a Rakúsko je v tomto smere kľúčovým partnerom. Dá sa povedať, aká bude Severoatlantická aliancia v roku 2020, povedzme, keď dnes možno ani nevieme celkom presne odpovedať na otázku, aká bude eurozóna, povedzme, po tejto zime? Je veľmi ťažké predpovedať čokoľvek na takýto pomerne dlhý časový horizont. Ja vždy hovorím, že tí ľudia, ktorí so 100% istotou povedia, že čo bude o 10 rokov, to nie sú odborníci, ale to je niečo iné. Ale samozrejme sú určité trendy, existujú určité trendy. Ak sa pozrieme na bezpečnostné stratégie a politiky tých kľúčových členských štátov, a nielen Spojených štátov, ale aj ďalších, tak dá sa povedať, že ak sa súčasné trendy teda nezmenia, tak nikto už neplánuje nejaké také rozsiahle operácie s takým dlhým trvaním, ako napríklad sme svedkom v súčasnosti v Afganistane. Ako vieme, tam sme boli a sme viac ako 10 ročie ako aliancia a ešte tam niekoľko rokov aj zostávame. Dokonca aj po roku 2014 tam bude ďalšia aliančná misia. A počet vojakov dosiahol ďaleko číslo, ktoré je ďaleko väčšie ako 100 000. Čiže ide o operáciu, ktorá je mimoriadne náročná, čo sa týka ľudského potenciálu, vojenskej výzbroje, samozrejme rozpočtu, politickej a ekonomickej udržateľnosti. Čiže v súčasnosti myslím si, že aliancia sa presúva od takýchto dlhodobejších operácií skôr smerom k vojenskej spolupráci, skôr k spoločným cvičeniam v rámci aliancie. To samozrejme sa nedá vylúčiť, že bude ďalšia operácia. Bezpečnostné prostredie je dynamické a vyvíja sa, môže sa stať čokoľvek, ale myslím si, že operácia a la Afganistán v súčasnosti je dosť málo pravdepodobná. Tým ste mi trošku nahrali. Spomínali sme, že je nedostatok peňazí. Končí sa teda afgánska misia, ak to takto môžeme nazvať, po 10 rokoch, ktorá bola skutočne veľmi masívna. A ak si dobre spomínam, tak nezostane jediná väčšia operácia, ktorej by Severoatlantická aliancia momentálne sa angažovala. Nie je to akýsi signál, povedzme, ústupu aliancie zo scény? Nie je to signál, je to skôr signál toho, že sú dosiahnuté určité výsledky v Afganistane a na základe analýz nie je potrebná operácia, ktorá je tam v súčasnosti. Tá operácia aliancie sa dramaticky zmení. Každý vie, a to sú 10-ročné skúsenosti, dokonca keď sa pozrieme do histórie stáročia, žiadny členský štát alebo žiadny štát nie je veľmi náchylný k tomu, aby udržiaval 10 000 vojakov v nejakej operácii niekde v úplne vzdialených regiónoch. Čiže kľúčom je vždy vycvičiť ten daný štát, respektíve zložky toho daného štátu, aby boli schopné prevziať zodpovednosť za svoju vlastnú bezpečnosť. A to sa práve deje v súčasnosti v Afganistane. Ako som už spomenul, od roku 2014 tam bude úplne nová aliančná operácia, rozsahovo podstatne obmedzenejšia, čo sa týka počtu vojakov teda, ako tá súčasná. A čo sa týka charakteru tej operácie, bude úplne iná, bude zameraná na podporu, výcvik a mentoring afgánskych síl, aby samotní Afgánci boli schopní zabezpečiť nejakú stabilitu vo svojom vlastnom štáte. V Bratislave na vašej konferencii bol prítomný aj generál Etter, americký generál, o ktorom sa niekedy možno trošku nadnesene hovorí ako o jednom z jastrabov. Stretnúť takéhoto človeka môže byť iste veľmi zaujímavé. Čo ste sa možno dozvedeli nové, najmä v súvislosti, povedzme, s nejakými
s nejakými náznakmi, aké ďalšie možné konflikty Spojené štáty americké v budúcnosti očakávajú? Generál Ter mal veľmi zaujímavé vystúpenie na konferencii, hovoril predovšetkým o zmenách, ktoré v súčasnosti prebiehajú v rámci americkej zahraničnej politiky a bezpečnostnej politiky teda, a o zmenách, ktoré súvisia predovšetkým s dlhodobými bezpečnostnými trendami vo východnej Ázii, v južnej Ázii. Hovoril o tom, ako bude prebiehať táto zmena, vytváranie tej rovnováhy v týchto kľúčových regiónoch. Mal takú zaujímavú myšlienku, okrem iného, že nejde o to, že by Spojené štáty nejakým spôsobom opúšťali Európu. Ide v podstate o reakciu na dlhodobé historické trendy. Samozrejme hovoriť opäť o nejakých konkrétnych operáciách Spojených štátov alebo aliancie je v podstate nemožné, lebo nie sme schopní predpovedať budúcnosť. Samozrejme však Spojené štáty takisto ako ďalšie členské štáty Európskej únie majú plány, ktoré by reagovali na akýkoľvek vývoj, a samozrejme Spojené štáty sú pomerne teda veľkým hráčom na medzinárodnej scéne, najdôležitejším hráčom, a z tohto pohľadu je pochopiteľné, že ich záber je globálny. Čiže z tohto hľadiska je veľmi ťažko predpovedať, či to bude ten alebo nejaký druhý región. Jedna vec je dôležitá, že strategická pozornosť Spojených štátov sa presúva do južnej, juhovýchodnej a východnej Ázie, a to je trend, ktorý by sme mali zachytiť aj my v Európe. Nemali by sme plakať nad tým, že Američania nejakým spôsobom opúšťajú Európu, lebo nie je to z tohto pohľadu to nie je pravda. Jednoducho reagujú na historický trend a my by sme mali robiť to isté. Ďalším z hostí bol špeciálny vyslanec OSN pre Afganistan Jan Kubiš. Ako vidí budúcnosť Afganistanu? Čo zaujímavé ste sa dozvedeli? Možno čo nezaznieva bežne? Ambasádor Kubiš sa sústredil na úlohu Organizácie spojených národov, ktorá je v súčasnosti v Afganistane veľmi dôležitá z pohľadu každodenného fungovania štátu a najmä zabezpečovania normálneho fungovania afgánskeho štátu v budúcnosti. Čiže OSN tam zohráva veľmi dôležitú podpornú úlohu, čo sa týka rôznych sfér života. V podstate ide o podstatne širokospektrálnejšiu organizáciu, keď to porovnáme napríklad so Severoatlantickou alianciou. Pán Kubiš hovoril napríklad o výzvach, ktoré súvisia s voľbami, ktoré budú v Afganistane. Hovoril o dôležitosti zabezpečiť každodenný život nielen v tej centrálnej oblasti, ale podstatne v širších geografických rámcoch. Čiže hovoril o takýchto výzvach, ktoré sú širokospektrálnejšie, by som povedal, než len vojenská operácia. Hovorí Robert Ondrejčák, vďaka aj vám za návštevu v Téme dňa. Ďakujem pekne. Téma dňa sa teda končí. Vďaka za pozornosť a pri ďalších zaujímavých témach sa uvidíme zajtra o 19:50 na Teatri. Pekný večer.